Zdravím vás ľudia tu na YouTube Jana a Zajac Sabrinka videa. Dneska som si pre vás pripravila druhý video projekt. Toto video sa volá môj projekt Zajac Sabrinka časť 2. Ideme na to. Ako tu vidíte, tu máte zakresliť zajac môj Zajac Sabrinka projekt prvých pár faktov, druhá časť. Ideme na to. Budem o nej rozprávať a čítať pár faktov o mojom zajačikovi Sabrinka. Ideme na to. Časť 1. Zakreslené králíky patria k najobľúbenejším domácim mazličkom, pretože sú čistotné a vedia vám vašu náklonnosť vrátiť. Zároveň starostlivosť o ne nie je tak časovo náročná ako pri iných zvieratkách, napríklad psoch. Zakreslené králíky je možné aj vychovať a hodia sa na chov v byte. To bola časť 1. Časť 2. Tak ako každé zviera, králík potrebuje každodennú starostlivosť a spoločnosť. To bola časť 2. Časť 3. Vedia si tiež spojiť a zapamätať časté situácie, slova, tón hlasu a naučia sa podľa nich reagovať. Časť 3. a posledná. A bum. To je všetko. Dole uvidíte fotky Jana a Zajac Sabrinka videa. Bum. A je to. Nezabudnite dať odbery a nezabudnite dať lajky na náš YouTube kanál Jana a Zajac Sabrinka videa. Bum. A čaute.